Ahojte. Tak máme tu na takú menšiu recenziu dve spajkovačky na USB-C. Jedna je od FNIRSY, druhá je od GVDA. Tu GVDA už nejakú chvíľu používam, FNIRSY zatiaľ len párkrát vyskúšaná. Cena spajkovačiek v základnom balení, ktoré som kupoval ja, bola niečo okolo 30 € na AliExpresse. Môžem sa pozrieť, že čo to asi obsahovalo to balenie. Tak GVDA prišla v takejto krabičke, kde bol stojanček, návod, takýto káblik, DC, USB-C a tu máme ešte CIN, tam bol takýto obyčajný. FNIRSY prišla v takejto celkom zaujímavej peknej krabičke s zaujímavým spôsobom otvárania. Tu bolo vlastne telo spajkovačky, kryt, hrot a v balení bol takisto káblik USB-C, DC a ešte tam bola vlastne taký malý stojanček so špongiou. Poďme sa teda pozrieť na nejaké parametre. Tak začneme zľava. FNIRSY. Na krabičke má uvedené napájanie od 9 do 20 V. Celkovo by mali mať obe 65 W. Takže vysvetlené jednoduché ovládanie. Teplota možno nastaviť od 80 do 420. Je to možné potom prepnúť aj pre laváka. Takže vlastne displej sa otočí. Tu máme vlastne voltáž. Najrýchlejšie by to malo byť na tých 20 V. To si potom teda vyskúšame. Tu je samozrejme potom správny spôsob zasunutia hrotu. Už som videl nejaké videá, kde to tam vlastne nasunuli zvonku bez tej poisťovacej matice. A potom sa čudovali, že im to tam nedrží. Myslím si, že celkom slušne spravený návod. Čeština, slovenčina chýba, len v angličtine. Dobre. No a GVDA má trošku jednoduchší návod, buď čínsky alebo anglicky. Takisto teplota od 8 do 420. Ďalej, čo tam máme? Takisto 65 W. Má písané napájacie napätie operačné od 5 do 20, ale tých 5 V to asi nie. Môžeme si to potom ešte vyskúšať na zdroji. A myslím, že má jednu funkciu oproti FNIRSY navyše. Dobre. Dobre, tak poďme si ich teda vyskúšať zapnúť. Na zdroji si nastavíme 20 V. Máme 20 V. Ja som si potom ešte kúpil vlastne takýto káblik XT USB-C. Je celkom taký šikovný, aj pomerne ohybný, tenký. Dĺžka 1 meter. Má napísaných 5 A a od 5 do 20 V. Aj nejaké protokoly PD2, 3, QC2. Takže dobre. Skúšame si zapnúť. Môžeme si skúsiť pozrieť aj vlastne koľko to papá pri zapnutí. Okolo 2 A.
Ešte raz, to mám limit nadstavený, takže to nebude reálne. Máme si tam trošku viacej. Máme si tam 3,5 ampera. Už teraz je trošku predhriata, takže tých 3,3, nejaké drobné, 3,4. Trošku sme prežhavili na 400. Máme si tam 300. A tu vidím vlastne nejako priebeh napájania. Vlastne teraz je pripravená. Bez problémov nám ide. Dobre. Môžeme si tak narýchlo skúsiť menu pozrieť. Neviem, či to je dobre vidno. Asi takto. Či nám to... Vidíte to dobre? Takže do menu sa dostaneme podržaním obidvoch tlačidiel. Máme tam vlastne... Strašne rýchlo to mizne. Prvé info o aktuálnom stave, teplota, napájanie. Ďalej tam máme teplotu, kroky, ktoré si môžeme zvoliť kľudne aj po 20 stupňov, po 25 je max a myslím, že po jednom je najmenej. A inak je to dosť šikovné, po 5 je najmenej. Je to nastavený na 10. Potom tam máme teplotu standby, ale standby teplota 120 stupňov. Ďalej tam máme standby time 120 sekúnd. Sleep time, to je takisto 120 sekúnd, to som si nadstavoval ja. Ďalej, pracovné napájanie 20, 15, 12 a 9, takže žiadnych 5, ako majú na krabičke uvedené. Jednotky teploty, stupňa Celzia, jazyk, anglicky, čínsky, otočiť o 180 v prípade, že ste lávák niekto. Power on heat, to je celkom dobrá funkcia. Vlastne ako náhle zasuniete USB-C, tak sa vám vie hneď začať nahrievať. Ešte tu máme kalibráciu teploty, pokiaľ by ste to chceli mať čo najpresnejšie, tak to môžete s nejakou sondou zmerať. Tu je vlastne ešte info, verzia 2.1.3. No. Takže máme ju stále nažhavenú. Pokiaľ sa podrží práve tlačítko, tak dá sa pekne vlastne automaticky vypnúť žhavenie. Podržíme a vlastne teplota už ide dole pekne. Dobre. Zrieme si druhú. Takže Fnirsi som kupoval kvôli tomu, že vlastne GVDA je takto samostatná pájka, ja to využívam skôr v teréne. A je to dosť nepraktické, že to človek musí vždy odložiť, nechať vychladnúť. Ale drží sa inak vynikajúco, má taký trojhranný tvar, ktorý dobre padne do ruky
úplne presne. Ako veľmi jednoduché a funkčné. Fnirsi má taký trošku, by som povedal, oválno-štvorcový tvar. Vlastne po otočením a po vytiahnutím máte, je to materiál nejaký hliník alebo nejaká zliatina. A vlastne ono je to vnútri. No nemalo by sa to dotknúť. Neviem to tam vidieť. Ako som hovoril, keď meníte hrot, treba najskôr vyskrutkovať poistnú maticu a potom vlastne ten hrot tam dať. A to isté je aj u tohto GVDA, trošku taká obyčajnejšia matica. Hroty používajú úplne rovnaké. Sa nemýlim, to sú tuším T110. Dobre. Ovládanie je v podstate jednoduché. V obidvoch prípadoch má trošku zapustený konektor, ale tento tam v pohode sadne. Takže zobrazilo sa tam na chvíľočku Fnirsi logo a teraz chce po nás, aby sme takisto ľavé stlačili. Takže stlačíme a už aj ide. No a už máme nejakých 310. Dobre. Hop. Takisto tu nás si teplotu meníme po 10 stupňoch, čo si myslím, že je vyhovujúce. Do menu takisto s tlačením obidvoch tlačidiel. Akurát, že tu máme to menu trošku ináč riešené, nie je ani očíslované a také menej prehľadné, by som povedal. Dobre, kde začneme od jazyka? Opia. No, musíme počkať, až nám teplota odtiaľ vyskočí. Dobre, vtedy obidve jas. Ak dáme jas, viete si tu takýmto spôsobom pridávať na displej ten jas, alebo uberať. Necháme to viacej, nech to lepšie vidno. No, toto viacej trvá ako na tom GVDA. No, podržíme práve, aby sme z toho vyšli. Máme tu takisto kalibráciu, tu som ešte nerobil, to si pôjdem zmerať. Ďalej tam máme jednotky teploty, takisto stupne a Celzia Fahrenheita. A ďalej sleep time, tuto máme ešte 2 minúty. Je to po minútkach. Držíme. Aha, teplota, na ktorú sa uspí. Máme tu nastavených 80. Detský zámok. No, to neviem, čo je presne. Museli by sme pozrieť v návode. A to je v podstate všetko. Proti GVDA tu nie je Power on Heat, čiže hneď zapnúť po zapojení USB-C. A myslím, že tam bolo dvakrát nejaký sleep time a ešte niečo. Že po akej dobe sa vypne a po akej dobe sa stiahne. Tuto to nie je. A má tam ten brightness, ten jas navyše. Aj tu je takisto držanie hlava, pravá ruka. Čo nám to vypadlo?
Drží sa v ruke tak trošku, by som povedal, horšie, pretože to je dosť široké a nemá to nejaký taký konkrétny tvar. No. Jasne, to. Áno, takisto. Ostatné je viac menej rovnaké. Volt Select tam sme neboli. Takže tu mám pekne napísané. Aha. Dobre, tak dáme si tam 20. Brightness. Myslím, že u GoVDA pri zmene nastavenia treba vlastne odpojiť USBčko a túto to myslím, že v pohode zobralo aj počas. Môžeme si tiež vyskúšať, že či pôjde na menej. Takže toto inak v aktuálnom stave, v akom to je, že len dožhavuje, že okolo 0,3 ampera. Tam 5 V a pozrieme, čo toho povie. Aha. Áno. Takže keď máte slabé napájanie, tak vám takto napíše. A nedá sa spustiť. Alebo sa bude resetovať ako teraz. Takže dáme si tam tých 9. 9. Nič. Skúšam vytiahnuť, znovu zapichnúť. A píše 9. A vyzerá, že akým spôsobom sa trápi a ide. Okolo 1 ampéra to bere. Ale je to fakt také trápenie. Ak to chcete používať v teréne, odporúčal by som aspoň od 12 V. Teraz tam máme 12. A to už je viac menej bezproblémové. Skúsime tam dať viacej stupňov. 380. To ide celkom pekne. A takisto, keď ju chcete vlastne vypnúť žhavenie, podržite pravú šípku. A vlastne akurát nepíše zôstatkovú teplotu, ale vypla sa a prestala žhaviť. Odber tam je len nejakých dosť málo. Dobre. Poďme si skúsiť pozrieť teplotu, aká je reálna a po prípade ich trošku skalibrovať. Dáme si tam 300. No. Okolo 280, takže to bude treba skalibrovať. Skalibrovať treba potom každý hrot,
Skúšame ešte inú sondičku. Toto bude na dlho. Veľa materiálu. To nie. Tá gulička nejaká taká chabá. No na to, že máme nastavených 300 a je tam 296, to nie je vôbec zlé. Neviem, či sa to ešte dá nejako vyladiť. Kalibrovať. Skúsime tam dať 5 stupňov dole. Dosť slušné. Dobre. Pozrieme sa na GVDA. Nahrievo. Čiže sme stavili 300. Myslím si, že 5 stupňov hore dole to není také hrozné. Dalo by sa s tým vyhrať, ale nemáme na to teraz čas. Tu vlastne keď podržíte pravé, tak pekne teplota začne ísť dolu. A vám ukazuje. To je možno trošku výhoda oproti tomu Fnirsi. Ale áno, túto keď vlastne chcete schovať niekde v teréne, tak jednoducho musíte chvíľu počkať. Ono to vychladne pomerne rýchlo, ale túto čakať nemusíte. Zavrete, môžete schovať do kufra, vybavené. Ešte aby som nezabudol, GVDA prišla originálne s takýmto hrotom. Celkom dobre sa s tým spajkujú nejaké také objemnejšie veci. Ako bez problémov nejakú 2,5 cisinu alebo niečo také s tým zapajkujete aj väčšie. Ja som si k ním ešte dokúpil nejaké hroty. Niečo bolo, myslím, že aj originál z GVDA shopu. A niečo boli vlastne také no name, ale malo by to fungovať v pohode. No a na záver si poďme ešte vyskúšať s tým širokým hrotom. To je 2,5.
Dáme si tam viacej stupňov. Je to trošku pomalšie, ale je to úplne v pohode. Toto už je 6. Tam už sa to lepí dosť. No. V rámci možností myslím si, že dosť slušná. 6, 2,5. Tak, cinovať 6 to už asi nie. Ale 2,5 úplne v pohode. Takže ako také malé zhrnutie, si myslím, že obidve sú dosť slušné spajkovačky. Hlavne ak to potrebujete niekde na prácu v teréne, máte silnejšiu powerbanku alebo nejakú redukciu na baterku z náradia. Po prípade si urobiť vlastnú redukciu cez ten dodávaný DC USB-C konektor. Môžete kľudne, dáme tomu, z autobatérie a podobne